Ani neviete, o čo prichádzate, keď chodíte v topánkach. Pozrite si dokument Bosochodec, nájdete ho pod videom a možno vás chôdza na boso osloví a vďaka nej získate nové zážitky, pôžitky a rôzne ďalšie veci, ktoré som získala ja vďaka chôdzi na boso. Takže nebojte sa to skúsiť, môže vám to dať oveľa, oveľa viac ako zobrať. Čauko. Žilava!